Ahojte, máme tu hneď dve nové veci. Príslušenstvo na VR-ku, ochranný kryt pre väčšiu bezpečnosť pri balení na stroji VR 1050 a potom nový typ dopravníka gravitačného s väčkovým tvarom na lepšiu fixáciu a prichytenie tovaru počas balenia. Využíva sa najmä na koberce, madrace, kruhové predmety, dlhé predmety, ktoré vedia pekne spadnúť do tohoto väčkového tvaru a vie nám ich tak dopravník krásne stabilizovať. Pri balení si iba jednoducho dotiahnem koberec alebo môj tovar priamo do stroja, zavediem fóliu a začínam baliť. Spravím si na začiatku väčší prekryv fólie a potom si poťahujem smerom k sebe. Tým, ako si poťahujem smerom k sebe, dokážem regulovať, ako sú tie jednotlivé vrstvy fólie medzi sebou prekryté. Vidíte, že bez akejkoľvek námahy viem ten koberec baliť, pretože ten dopravník v zadnej časti mi ten tovar stabilizuje. Už postupne, ako vychádzam s kobercom smerom von zo stroja, tak musím troška viac pridržiavať a stabilizovať si ho ja. Keď som v zadnej časti, spravím si prekryv a ukončím fóliu. Krásne zabalené. Čaute.